No zoberme si takú tú úplne bežnú situáciu, s ktorou sa asi stretol už každý. Človek volá na zákaznícku podporu, lebo mu proste nefunguje internet. No a operátor na druhej strane linky si hneď vypýta nejaké sériové číslo routera alebo nejaké to zložité heslo. Hej, presne. A vtedy nastáva ten známy proces diktovania. Začneš štýlom. No, počkaj. B ako banán, C ako cibuja, D ako Dávid, nie je vlastne D ako drevo. Akože je to čistý, nefalšovaný chaos. A v bežnom živote je to, vieš, len trochu frustrujúce. Maximálne to proste predĺží ten telefonát do pár minút. Jasné, lenže čo, ak sa presunieme do prostredia, kde od presnosti naozaj závisí doručenie dôležitej správy až niekam na druhý koniec planéty. No tak tam by to už bol obrovský problém. V rádioamatérskom éteri, kde sa ten signál proste odráža od ionosféry a neustále bojuje s nejakým obrovským šumom, by takýto chaos znamenal absolútne ticho. Čiže nejaké vymýšľanie slov za pochodu tam proste neexistuje. A o tom presne je náš dnešný hĺbkový rozbor. Som naozaj nadšený, že to dnes otvoríme, lebo sa pozrieme na to, ako sa vlastne dá vytvoriť taký dokonalý zvukový ťahák. Hej, špeciálne pre začínajúcich rádioamatérov, teda operátorov tzv. Kategórie novic, čiže triedy N. V našich zdrojoch máme rádioamatérske predpisy, frekvenčné tabulky a hlavne kompletné zoznamy skratiek a kódov. Presne tak. A naším cieľom je dnes zosumarizovať dva absolútne kľúčové nástroje. Fonetickú abecedu a kompletný zoznam tzv. Q-kódov. A stanovil som pre nás jedno veľmi prísne pravidlo. No poď, aké? Každý jeden Q-kód a prvok musí byť prečítaný najprv v angličtine, presne tak, ako sa vyslovuje vo svete, a hneď po ňom musí nasledovať presné vysvetlenie v slovenskom jazyku. Dobre, to dáva zmysel. Rádioamatérsky éter je predsa medzinárodný priestor, takže ten jazyk a výslovnosť sa proste musia zhodovať. Tak poďme rovno na to. Skôr než sa vôbec dajú používať nejaké skratky alebo celé kódy, operátor musí vedieť vyhláskovať svoju vlastnú volaciu značku. Jasné, lebo ako sme hovorili, v éteri plnom šumu proste nestačí povedať len B. Tá fyzika šírenia vlny je nevyspytateľná a tie písmená v tom šume znejú takmer identicky. Takže začneme prvým zoznamom zo zdrojov a to je anglická, teda tá medzinárodná fonetická abeceda. Ja budem čítať a ty ma doplň, dobre? Takže máme tu A ako alfa, B ako bravo, C ako Charlie, D ako delta a E ako echo. Zastavím ťa pri tom Ečku, lebo čo je tu naozaj fascinujúce, je to slovo echo. Ono má taký, vieš, veľmi ostrý perkuzívny zvuk. Je to geniálne vybraté, lebo sa to fakt ľahko rozoznáva aj v tom najväčšom šume. Aha, to som si vlastne ani neuvedomil. Dobre, ideme ďalej. F je Foxtrot, G je Golf, H je Hotel, I je India a J je Juliet. Tu sa musím ale spýtať, v našich materiáloch je Juliet napísané s dvoma T na konci. Prečo takáto zvláštnosť? To je presne taký ten drobný, ale kritický detail. Vo francúzštine by sa totiž Juliet s jedným T čítalo, so stlmenou poslednou hláskou. Znelo by to skôr ako Julie. Aha, čiže by z toho v eteri bol hneď zmetok. Presne, pridanie toho druhého T núti vlastne všetkých, aj tých frankofónnych hovorcov, vysloviť tamto tvrdé T na konci. Čiže sa zachová ten jednotný zvukový profil po celom svete. Inak tieto slova vyberali priamo podľa pravidiel Medzinárodnej telekomunikačnej únie, aby boli univerzálne. To je neskutočná veda, akože. Tak pokračujeme, nech to máme kompletné. K je Kilo, L je Lima, M je Mike, N je November, O je Oscar. Znie to tak vojensky, čo asi súvisí s históriou, že? Hej, presne z toho prostredia sa to historicky vyvinulo. Dobre, a ideme do finále. P je Papa, Q je Quebec, R je Romeo, S je Sierra, T je Tango, U je Uniform, V je Victor, W je Whisky, X je X-ray, Y je Yankee a Z je Zulu. A toto je fakt fundament, ak chce ten operátor triedy novíc urobiť akékoľvek spojenie s kýmkoľvek vonku, musí toto vedieť naspamäť. Proste aj keby si ho o polnoci zobudil. Lenže my tu v materiáloch máme hneď vedle aj druhý zoznam, a to je Slovenská národná abeceda. Poďme si ju v rýchlosti prejsť. A je Adam, B je Božena,
C je Cyril, D je David, E je Emil. A to už vidí, že to má úplne iný taký lokálny nádych. Hej, je to ako z kalendára. Ďalej F je František, G je Gustav, H je Helena, I je Ivan, J je Jozef. Potom K je Karol, L je Ludvík, M je Mária, N je Norbert, O je Otakar. Ono sa to možno zdá zdĺhavé, ale každý jeden radioamatér to musí mať proste v krvi. Sviatoplukovi alebo Xaverovi mám fakt pocit, že čítam nejakú starú kroniku a nie technický manuál. Hej, znie to vtipne, ale pýtala by som sa, na čo nám vôbec sú dve verzie však. Presne to som chcel povedať. Nie je to proste len zbytočný zmetok? Vyzeralo by to tak, ale v skutočnosti je to vysoko pragmatické. Tá lokálna slovenská verzia sa totiž používa pri spojeniach napríklad v rámci Slovenska a Českej republiky. Aha, čiže ak vysielaš na nejakom lokálnom preteku. Presne. Napríklad na veľmi krátkych vlnách, keď komunikácia beží proste v našom materinskom jazyku a vtedy je vysloviť slovo sviatopluk pre nás oveľa prirodzenejšie, zapadá to do rytmu slovenskej vety omnoho lepšie, ako keby si tam na silu vkladal anglické slovo Sierra. Dáva to perfektný zmysel, nástroj sa jednoducho prispôsobuje prostrediu. Takže abecedu by sme mali, ale hláskovať po písmenách je super na mená a značky. Čo však robiť, keď treba odozdať nejakú dlhšiu vetu za zlomok sekundy? A to je presne ten moment, kedy vstupujeme do sveta Q-kódov. Aby sme pochopili, prečo vôbec vznikli, musíme ísť, do čias telegrafie. Čiže k morzeovke. Hej, predstavme si, že operátor musí vyťukať dlhú otázku. Niečo ako, aká je vaša presná frekvencia? Trvalo by to strašne dlho a v prostredí, kde sa podmienky šírenia vln menia z minúty na minútu, je takýto čas obrovský luxus. Takže oni to proste skrátili. Presne tak. Inžinieri zbalili celé tieto často sa opakujúce vety do 3 písmen, ktoré vždy začínajú na Q. Dnes sa to používa aj pri hlasovej prevádzke, teda fónii, lebo je to rýchle a úderné. Dobre, poďme si to rozobrať na drobné. Zasadil by som to ešte priamo do toho sveta operátorov kategórie novice. Prečo sú pre nich tie kódy také extrémne dôležité? Ide hlavne o to, že táto trieda N má prísne legislatívne a fyzikálne obmedzenia. Majú totiž obmedzený výkon na maximálne 100 W, na rozdiel od tzv. Triedy Extra, kde je povolených až 750 W. 100 W, akože to je vlastne výkon jednej tej klasickej starej žiarovky, čo sme mali kedysi v obývačke? Hej, a s tou jednou žiarovkou sa snažíš dovolať niekam do Japonska. A okrem toho majú veľmi obmedzené frekvenčné úseky. Napríklad na pásme 1,8 MHz majú pre fóniu len malý priestor od 1,850 do 2000 MHz. A to ešte so znížením výkonom. Ďalšie také úseky majú na 3,5 MHz, 21 alebo 28 MHz a samozrejme tie vyššie ako 144 až 430 MHz. Takže sú tam vlastne natlačení s tisíckami ďalších oveľa silnejších staníc. Je to ako by si sa snažil niečo šepkať v obrovskej preplnenej a hlučnej hale. A presne kvôli tomu je tá komunikácia cez Q-kódy pre nich doslova kritická, aby sa v tom šume nestratili. OK, tak ideme na ten náš veľký zoznam. Rozdelil som si to do takých blokov. Ten prvý blok je v podstate o tom, kto si, kde si a aké máš prekážky. Pri každom kóde zaznie tá jeho anglická výslovnosť písmen a potom hneď slovenský význam. Výborne, poďme na to. Takže začíname úplným základom. Zoznámenie sa so stanicou. Prvý kód je QRA. Znamená to, aká je volacia značka vašej stanice. Potom potrebujeme vedieť, kde ten človek je, čiže QTH. To je otázka, aké je vaše stanovisko. A odpoveď by bola, moje stanovisko je, a povieš napríklad Bratislava. S tým súvisí ďalší kód, QRB. Znamená to, aká vzdialenosť je medzi našimi stanicami. Super. A keď potrebujeme doladiť čísla, pýtame sa QRG. To preložíme ako, môžete mi povedať presnú frekvenciu? OK, a tuto začína byť naozaj zaujímavé, lebo prechádzame na ten šum v éteri. Máme tu dva veľmi podobné kódy. Prvý je QRM. Ten znamená ste alebo som rušený inými stanicami. A hneď po ňom nasleduje QRN. Čo znamená ste alebo som rušený atmosférickými poruchami. Zastavím sa pri týchto dvoch, lebo v zdrojoch sa dajú nájsť perfektné pomôcky. QRM versus QRN. Je to vlastne súboj človeka proti prírode. To M-ko na konci QRM je ako man-made, teda rušenie od človeka, od inej stanice. Presne tak. A to N-ko pri QRM je zase nature, čiže príroda.
Blesky, búrky, statika a podobne. Neskutočne dobrá mnemotechnická pomôcka. A ešte tu máme k tomuto bloku tretí kód. QSB. Ten je o signále samotnom a znamená kolísa sila môjho signálu. Dobre, takže zistili sme, kto sme, aké je rušenie a ideme s tým niečo spraviť. To nás privádza do druhého bloku, ktorý je o riadení techniky a tempa. Máme tu výkony. Začneme kódom QRO. To je požiadavka môžem alebo môžete zvýšiť vysielací výkon. Jeho presný opak je QRP. Čiže mám alebo môžete znížiť vysielací výkon. Podobne je to s rýchlosťou vysielania, najmä asi pri tej morzovke, že? Kód QRQ. Áno, ten znamená mám alebo môžete vysielať rýchlejšie. A zase opak je QRS. Ktorý hovorí mám alebo môžete vysielať pomalšie. A k tomu doľaďovaniu príjimača patrí aj kód QSV. Ten sa pýta, mám vysielať radu V. To Včko sa totiž v telegrafii tradične používa na to, aby sa príjimač dal na druhej strane presne naladiť. Pípa to v takom peknom jasnom rytme. Jasné, čiže čistá technická pomôcka. Ďalší ladiaci kód je QZF. Ten znamená, nalaďte sa presne na moju frekvenciu. Alebo ako otázka, mám sa naladiť presne na vašu frekvenciu? A nakoniec, ak to rušenie naozaj nejde prekonať, použijeme QSY. Čo znamená, mám sa preladiť alebo prelaďte na inú frekvenciu. Ak to teraz celé spojíme s tými širšími súvislostiami tej našej triedy novice, sú to začiatočníci s malým výkonom, človek by si myslel, prečo by preboha žiadali o zníženie výkonu cez QRP, alebo sa dobrovoľne priznávali, že nestíhajú, a použili by ten kód QRS na spomalenie? Nie je to tak trochu hanba? No, práve že vôbec nie. V tomto radioamatérskom svete je to naopak. Ak niekto spraví spojenie s tzv. QRP, teda so zníženým výkonom, často len s nejakými 5 W, je to odznak obrovskej zručnosti. A čo sa týka spomalenia cez QRS, to je čistý prerav tzv. Ham spiritu, vieš, radioamatérskeho ducha. Tu nejde o to ukázať, aký si frajer a ako rýchlo vieš vysielať. Cieľom je spoľahlivo preniesť správu. Čiže ego ide úplne bokom. Úplne. Znak dobrej praxe je prispôsobiť sa proti stanici. Nádhera. OK, ideme do tretieho, záverečného bloku kódov. Tu si ukážeme, ako vlastne vyzerá životný cyklus jedného radioamatérskeho spojenia a začíname, ešte predtým, než vôbec začneme hovoriť, kódom QRL. Ten je kritický. Znamená ste alebo som zaneprázdnený. My sa ním proste pýtame, či je tá frekvencia vôbec voľná, aby sme niekomu neskočili do reči. Dobre, frekvencia je voľná, takže zahlásime QRV. Čo znamená ste alebo som pripravený. A začneme volať. Na to slúži QRZ. To sa pýta, kto ma volá, alebo oznamuje volá vás a potom povieš svoju značku. Z toho nám vznikne samotné spojenie, na ktoré máme známu skratku QSO. Presne tak, to je označenie radioamatérskeho spojenia. Vo forme otázky to znamená, môžete pracovať s a doplníš s kým. Počas spojenia niekedy treba pauzu, napríklad niečo skontrolovať, na to je QRX. Znamená to, mám čakať alebo čakajte, zavolám vás o a doplníš čas. A na akej frekvencii? Na to sa pýtame kódom QSX. Význam znie, budete počúvať na frekvencii nejaký počet kilohertzov. Dobre, a teraz samotný prenos správ. Máme tu kód QTC. Otázka, koľko telegramov máte na vysielanie? Alebo oznámenie, mám pre vás nejaký počet telegramov. S tým veľmi úzko súvisí aj QSP. To znamená, môžete sprostredkovať správu. A to je inak super užitočná vec, keď na seba dve stanice nedosiahnu. Nejaká tretia v strede môže zobrať túto správu a posunúť ju ďalej. Ako taký živý retranslátor. Paráda. Potom tu máme jednoduché zistenie stavu. QRU. To sa pýta, máte pre mňa niečo, prípadne nemám pre vás nič. Dôležitý je aj čas. Na to máme QTR. Význam je jednoduchý, koľko je presne hodín. A to len tak na okraj, rádiamatéri idú celosvetovo v čase UTC, takže žiadne posuny alebo letný čas ich nezaujímajú. To je veľmi praktické, to je jasné. No a blížime sa k záveru spojenia. Máme tu veľmi známy kód QSL. Ten znamená, môžete mi potvrdiť alebo potvrdzujem príjem. A určite to poznáš aj vo forme tzv. QSL lístkov. Hej, to sú tie kartičky, čo si rádioamatéri posielajú poštou, ne? Presne tak, je to vlastne taká zberateľská vášeň amatérov, potvrdenie spojenia na krásnej papierovej pohľadnici z druhého konca sveta.
To je taká analogová nádhera v dnešnej dobe. A každé spojenie musí nakoniec skončiť, na čo tu máme posledný kód QRT. Ten znamená mám prestať alebo prestaňte vysielať. Týmto sa jednoducho lúčime a uvoľňujeme frekvenciu. Dobre, takže máme za sebou kompletný prechod kódmi aj hláskovaním. Čo to teda všetko pre takého operátora znamená? Ak to zhrniem, tak s pomocou týchto trojpísmenovkových kódov on proste dokáže nadviazať spojenie, zistiť kvalitu signálu, slušne sa dohodnúť na výkone, odovzdať správu a na konci sa pekne rozlúčiť. A to celé aj s človekom na úplne opačnom konci planéty. S operátorom, s ktorým by si vonku na ulici asi, nemali čo povedať, lebo by si ľudsky vôbec nerozumeli, nehovorili by rovnakým jazykom. Presne. Pre tých budúcich operátorov triedy novíz to predstavuje takú, povedal by som, univerzálnu vstupenku do tej naozaj medzinárodnej komunity. Hej, a nesmieme zabúdať, že táto zdanlivo starodávna metóda skratiek naozaj nie je len nejakou relikviou alebo koníčkom. Zbroje konkrétne tie predpisy z ITU, článok 25, zmieňujú sekciu o núdzovej prevádzke. Aha, čiže v prípade katastrof? Presne, v krízových situáciách, keď všetko ostatné spadne, práve tento jasný a neskutočne úsporný spôsob komunikácie bežne zachraňuje životy. No a to ma privádza k takej záverečnej úvahy pre nás a pre každého, kto sa nad tým zamyslí. Žijeme v dobe okamžitých prekladačov, všade prítomného internetu, 5. generácie sietí. Všetko sa zdá byť garantované. Lenže ono nie je, však? Práve že nie. Napriek tomu všetkému luxusu si rádiomatéri na celom svete udržiavajú pri živote svoj vlastný, absolútne nezávislý dorozumievací ekosystém. Nepotrebuje žiadne optické káble na dne oceánov, nepotrebuje žiadne obrovské dátové centrá plné serverov, stačí mu len rádio a človek. A tak si hovorím, že aká iná technológia, o ktorej si možno dnes bežne myslíme, že je už dávno zastaraná, by sa takto mohla z čista jasna vrátiť na scénu, keby naše moderné a krehké infraštruktúry jedného dňa zlyhali.